Naposledy sme si ukázali tri základné zákony pohybov planét, ktoré boli predstavené Keplerom na začiatku 17. storočia. Samotný Kepler však netušil, prečo platia, iba ich vyčítal zmeraní. Na ich vysvetlenie bol potrebný nejaký všeobecný koncept fungovania vesmíru, teda vysvetliť, prečo sa objekty hýbu tak, ako sa hýbu. S týmto konceptom prišiel Newton a nazývame ho gravitácia. Tá hovorí, že každé dva objekty vo vesmíre sa navzájom priťahujú akousi silou, ktorá ich núti zrýchľovať ku sebe. Túto silu si vieme vyjadriť nasledujúcim vzorcom, ktorý nazývame Newtonov gravitačný zákon. Poďme si ho rozobrať. M1 a M2 sú hmotnosti objektov, R ich vzájomná vzdialenosť a G je gravitačná konštanta, ktorá iba škáluje silu tak, aby odpovedala realite. Dôležité je si uvedomiť, že gravitácia klesá so štvorcom vzdialenosti, čo znamená, že ak posunieme dva objekty dvakrát ďalej od seba, tak sila, ktorá ich ťaha ku sebe, klesne 4 krát. Gravitácia je sila veľmi slabá, keďže gravitačná konštanta je rádovo 10 na minus 11, čo znamená, že potrebujeme veľmi hmotné objekty, ako napríklad planéty, aby sa výraznejšie prejavila. Na Zemi ju poznáme ako silu, čo nás ťaha dole a asociujeme si ju s gravitačným zrýchlením. Pozor, gravitačné zrýchlenie a gravitačná konštanta sú dve rôzne veci. Zrýchlenie je približne bilión krát vyššie číslo. Vzťah medzi zrýchlením a silou je veľmi jednoduchý. Hovorí o ňom druhý Newtonov zákon, F sa rovná M krát A, teda sila je hmotnosť krát zrýchlenie. Všeobecne sa zrýchlenie označuje malým a, ale pre špeciálny prípad zrýchlenia na Zemi sa používa malé g a nazýva sa gravitačné zrýchlenie. No ale ako teda funguje ten obeh planét okolo Slnka? Veď predsa, ak Slnko stále priťahuje Zem, nemala by Zem spadnúť na Slnko? Odpoveď je, že áno, ak by sa Zem nehýbala. Avšak ona sa hýbe, a to závratnou rýchlosťou 30 km za sekundu. To je 100 krát viacej, ako guľka vystrelená z pištole. Čo sa teda deje, je, že Zem padá neustále na Slnko, ale zároveň od neho odlieta preč, čo sa vo výsledku stabilizuje a Zem krúži na peknej, takmer kruhovej dráhe okolo Slnka. Tento pohyb si vieme pekne simulovať pomocou Newtonovho gravitačného zákona. V jednom z minulých videí som robil takúto simuláciu, tak ju teraz využijem. Žltá šípočka predstavuje vektor gravitačnej sily, teda odráža jej smer a veľkosť. Rovnaká šípočka v opačnom smere by mala byť aj pri Slnku, ale pre prehľadnosť som ju tam nedával. Takéto obiehanie na kružnici je veľmi nestabilný stav, keďže musíte ísť absolútne perfektnou rýchlosťou, aby ste neuleteli ďalej, či nespadli bližšie k Slnku. V praxi preto obiehajú všetky objekty po elipsách, čo znamená, že sa niekedy dostanú bližšie ku Slnku, čo spôsobí predĺženie šípočky, tým pádom sa začnú urýchľovať, ale keďže už idú príliš rýchlo, zase odletia ďalej od Slnka, kde spomalia a Slnko si ich naspäť pritiahne ku sebe. No a takto sa to opakuje stále dookola. Pre planéty sa však často používa aproximácia, že obiehajú po kruhových dráhach, keďže ich elipsy majú nízku excentricitu, teda sú veľmi podobné kružniciam. No a pre kruhové dráhy si vieme ukázať platnosť tretieho Keplerovho zákonu. Najskôr si však musíme povedať, čo je to dostredivá sila. Ak sa teleso pohybuje po kruhovej dráhe, musí tam byť istá sila, čo ho drží, aby nevyletelo. Napríklad, ak kladivá roztočí kladivo, pnúcia sila vnútri lana udržuje kladivo. Dá sa odvodiť, že táto sila je rovná mv na druhú lomeno r, kde m je hmotnosť kladiva, v je jeho rýchlosť a r je vzdialenosť od kladivára. V našom prípade však máme Slnko a Zem a ako udržovaciu silu gravitáciu. Túto gravitáciu si vieme vyjadriť z gravitačného zákona, a teda ak ju dáme do rovnosti s dostredivou silou, získame nasledujúcu rovnicu. V tejto rovnici je veľké m hmotnosť Slnka, malé m hmotnosť Zeme a r ich vzájomná vzdialenosť, čo je vlastne veľká polosť dráhy Zeme,
ktorú sme v minulom videu označovali ako A. Preto si to môžeme aj teraz takto označiť a po úprave dostávame AV na druhu sa rovná GM. V znení 3. Keplerovho zákona sa nám však objavovala perióda obehu, ktorú sa vieme ľahko dostať, ak vyjadríme rýchlosť ako dráhu za čas. No a dráha je teda 2pi A, keďže je to vlastne obvod kružnice s polomerom A, teda veľké polosy dráhy Zeme. Finálnou úpravou dochádzame ku tvaru 3. Kepleráča, teda pomeru 3. mocniny veľkej polosy a 2. mocniny periódy. No a dokonca zisťujeme hodnotu konštanty na pravej strane, že je rovná vlastne GM lomno 4pi na druhu, respektíve numericky približne 10 na 13. Toto je veľmi užitočné, keďže takto vieme aplikovať 3. Keplerov zákon aj na planetárne systémy pri iných hviezdach. Jednoducho za veľké M dosadíme hmotnosť danej hviezdy, ktorá leží v strede danej sústavy. Nemôžeme ho však aplikovať na dvojhviezdy a to, ako to urobiť, si ukážeme v nasledujúcom videu.